Vítam vás v druhom dieli Solovej akadémie Counter-Strike. V minulom dieli sme sa pozreli na základy strieľania, povedali sme si niečo malinko o uhloch, strieľaniu ako takom a o tom, že každá zbraň má daný recoil, ktorý sa treba naučiť, ak sa chcete zlepšiť. Dnes sa pozrieme bližšie na movement, counter-strafing a správne pikovanie uhlov. Takže sa vyčilujte na stoličke a dúfam, že sa vám bude video páčiť. Prvý typ videa sa bude dnes týkať counter-strafovania. V minulom videu na mape Aimbot ste mohli vidieť, že som nestal na jednom mieste a nestrelal, ale snažil som sa aj hýbať a rýchlo zastaviť, aby som mal steady aim. Tejto mechanike sa hovorí counter-strafing a je to veľmi dôležitý skill, ktorý je veľmi potrebné sa naučiť, aby ste dokázali vyhrať viac aim duelov. A ako vlastne na counter-strafing? Je to vlastne spôsob, ako zastaviť pohyb a môžete instantne strieľať. Napríklad držíte klávesu A, idete do ľavej strany, ale uvidíte nepriateľa, tak hneď zmačknite klávesu D, aby ste úplne zastavili pohyb a mali ste steady aim a mohli commitnúť do aim duelu. Takže môj tip bude, že zas pôjdete na mapu Aimbots, ktorú sme si ukázali už v minulom videu a 10 minút budete strieľať botov, ale budete neustále v pohybe a budete sa snažiť counter-strafovať, aby ste dostali ten pohyb do ruky. Ak vám to pôjde od ruky, tak môžete skúsiť ísť na komunitný deathmatch a skúsiť reálne aim duely proti reálnym hráčom. Hlavný fokus bude teda na to, aby ste správne counter-strafli a sústredili sa na to, aby ste nepanikarili a nezačali sprehovať. Druhý typ videa – movement. Movement ako taký je veľmi dôležitý aspekt hry a vie vám veľmi rýchlo zaistiť výhodu nad protivníkmi. Či už rýchlo sa dostať na pozíciu, z ktorej môžete nepriateľa prekvapiť, alebo sa veľmi rýchlo dostať z nelichotivej situácie, napríklad keď vás na miráž zapália pod palácom a vy sa neviete dostať rýchlo na rebrík a vyhnúť sa molotovu. Na tento aspekt hry by som mal tipy 2. Prvý tip bude len tak si behať po mape a skúšať si základné skoky. Napríklad ako skok z okna na short na miráži, alebo do lederu z okna. A druhý tip, ktorý vám teda odporúčam viac, je zastaviť sa na nejaký KZ alebo surf server a skúšať prejsť nejaké začiatočnícke mapy. Zo začiatku to možno bude frustrujúce, dokedy to dostanete do ruky, ale verte mi, že movement v CS-ku je takmer takisto dôležitý ako aim. Tretí tip videa – správne pikovanie uhlov. Tento tip sme trošku načali už v minulom videu, no dneska si predvedieme, ako správne piknúť uhly a nenavolkovať enemy do crossu, aby na vás nemali jednoduchý frak. Prvý tip na píkovanie je tzv. Crouch peek. Skúsite sa dostať na čo najrýchlejšiu velocity pred rohom, ktorý budete píkovať a zároveň zmačknite CTRL. Toto doporučujem len na klírovanie blízkych uhlov, pretože keď dáte crouch na dlhú vzdialenosť, stávate sa ľahkým terčom pre enemy. Dobrý príklad takéhoto píku je napríklad na miráži short, kde máte aim duel na krátku vzdialenosť. Druhý spôsob píku je tzv. Jam peek a ten zistil, že ak pred tým, ako budete píkovať, trochu pospamujete AD, dosiahnete najrýchlejšie momentum a spoza steny vyletíte jak drak a enemy, pokiaľ drží uhol na krátku vzdialenosť, nemá šancu mu zareagovať. A dostávate sa tým pádom do výhody v aim dueli, takže určite by som doporučil tento typ využívať čo najviac, keďže je to docela silné, hlavne proti protihráčom na nižších úrovniach a proti AWPčku. A to by bolo z dnešnej Solovej akadémie všetko. Ja vám ďakujem za sledovanie a budem rád za like a odber. Streamujem každý deň aj na Kiku, takže budem rád, ak ma tam prídete navštíviť a pokecať. Poprípadne sa na niečo spýtať a vidíme sa na streame. Čauko.